Príjemné predpoludnie, vážení spoluobčania, dámy a páni, moji priatelia. Dovolte mi, aby som vás informoval, že som sa rozhodol kandidovať v budúcoročných voľbách na post prezidenta Slovenskej republiky. O tento post sa budem uchádzať ako občiansky kandidát a prakticky od tohto momentu mojou hlavnou úlohou a hlavným cieľom, ktorý chcem splniť, je uchádzať sa o potrebné podpisy. Tých bude 15 000, tak aby som splnil všetky podmienky pre kandidatúru na post prezidenta Slovenskej republiky. Mojím hlavným cieľom, keď chcete aj ambíciou, je pomôcť Slovensku. V prípade, že úspejem, budem sa snažiť o to v kandidatúre, chcel by som niesť spoluzodpovednosť za to, ako naša krajina napreduje, aká je jej budúcnosť, nie je mi to ľahostajné. Chcem ponúknuť v súťaži a v prípade, že úspejem aj ako prezident Slovenskej republiky moju skúsenosť z 30 rokov služby Slovenskej republike a samozrejme aj skúsenosť z toho, čo som v ostatných rokoch nadobudol v politike. Chcem ponúknuť nadstranickosť, takto vnímam výkon postu prezidenta, ale zároveň chcem ponúkať občanom Slovenskej republiky jasné postoje k tomu, ako by sa život v našej krajine mal vyvíjať, jasné postoje k tomu, čo treba urobiť, aby sa v tejto krajine žilo lepšie. Toto je najdôležitejšie, urobiť všetko preto, aby sa na Slovensku žilo lepšie. Predpokladom preto je fungujúci štát, dobré, kvalitné služby, ktoré štát poskytuje občanom a tu musíme urobiť dnes a do budúcnosti veľmi veľa. Myslím si, že je veľmi dôležité hovoriť si pravdu a tá pravda je taká, že Slovensko dlhé roky prešlapovalo na mieste. Musíme urobiť všetko preto, aby sme sa vymanili zo stagnácie, všetko preto, aby sme ukončili zaostávanie, ktoré je úplne evidentné za mnohými tými, ktorí sa boli ešte najmä v kvalite života a vo vývoji ekonomiky za nami. Preto to by som aj ja chcel urobiť maximum. Chcem ale v mojej kampani samozrejme hovoriť aj o hodnotách. O hodnotách, ktoré sú ukotvené v ústave, ale chcem hovoriť aj o takých hodnotách, ako je vlastenectvo, pretože ja cítim za ostatné obdobie, že túto dôležitú tému, ale ešte dôležitejšiu hodnotu, mám na mysli vlastenectvo, nám zobrali z rúk a privlastnili si tí, ktorí hovoria, že je vlastne rozpor medzi tým, že niekto sa môže hrdo hlásiť v svojej krajine, ale zároveň byť Európanom. Od tých, ktorí toto tvrdia, počúvame v ostatnej dobe veľmi neadekvátne vyjadrenia, ako keby hrozba a problémy prichádzali na Slovensko zo západu. Ja to vidím úplne naopak a túto tému vlastenectva dávam do popredia už dnes preto, lebo považujem za veľmi dôležité, aby ľudia, ktorí vlastenectvo vidia obsahom niekde úplne inde, vedeli, že sa k nemu môžeme hlásiť moderným spôsobom a takým, akým si Slovenská republika v 21. storočí zaslúhuje. Myslím si, že práve v tomto kontexte je dôležité, očakáva sa o mňa, ja to cítim ako povinnosť hovoriť v kampani o tom, kde Slovensko patrí. Pretože otázka ukotvenia našej krajiny je opäť na stole. Opäť sa raz rozpráva o tom, či voľba, ktorú sme my vlastne urobili v roku 1989, keď sme sa zaradili do spoločenstva demokratických štátov, či je tá najlepšia, či by sme nemali byť niekde v strede. Alebo ako mnohí hovoria, nepatriť vôbec nikde. O tomto chcem hovoriť, ale chcem argumentovať. Chcem vysvetliť občanom, že to, kde patríme, do akých inštitúcií, kto sú naši spojenci, na ktorých sa môžeme spoľahnúť, to má obrovský význam pre životy našich občanov. Po druhé, možno sa pýtate, prečo kandidatúru ohlasujem práve teraz. Mám na to niekoľko dôvodov. Tým prvým je, sami ste registrovali, že v ostatných týždňoch, možno už aj mesiacoch, som dostával tieto otázky a odpovedal som, že kandidatúru na prezidenta zvažujem. Ten čas na zvažovanie sa u mňa naplnil a nevidím dôvod ďalej toto oznámenie o mojom rozhodnutí kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky oddiaľovať. Takže toto je ten hlavný dôvod.
Tým druhým je, ako som povedal, budem občiansky kandidát, potrebujem zbierať podpisy, potrebujem sa stretávať vlastne od tohto momentu s občanmi, uchádzať sa o ich podporu. Verím, že svojim podpisom mi pomôžu naplniť tých potrebných 15 000 podpisov. A je tu aj tretí dôvod, o ktorom som už hovoril, ale dnes hovorím celkom otvorene. Kampaň je aj finančne náročná záležitosť, preto sa budem uchádzať plne v súlade so zákonom aj o finančnú podporu a finančné príspevky. Každý jeden si budem vážiť, od dnešného dňa mám zverejnený transparentný účet a verím, že aj po tejto stránke budem môcť viesť jednu solidnú, ale ubezpečujem férovú kampaň. Po tretie, veľmi pekne vám všetkým ďakujem, že ste prišli do Banskej Bystrice, do môjho rodného mesta, takže to, že ohlasujem kandidatúru práve odtiaľto, je spojené s tým, že to je moje rodisko. Išiel som odtiaľto vlastne už 15 ročný, najprv do Bratislavy, potom do sveta, ale chcem tým povedať to, že to, odkiaľ človek pochádza, považujem za dôležitú hodnotu. Ja sa k nej aktívne hlásim, lebo toto mesto je môjmu srdcu veľmi blízke. Bude krásne, tak ako celý Banskobystrický kraj, žije tu moja mama a vždy, kde som bol, či v Bratislave, alebo potom po svete v mojej práci, vždy som sa sem rád vracal. No ale dôvod, prečo v Banskej Bystrici, je aj druhý z mnohých stretnutí po Slovensku. Som častokrát cítil, ako keby ľudia videli, že príbeh tejto krajiny sa píše v Bratislave, z hlavného mesta a z Bratislavy. To vôbec nie je problém Bratislavy samotnej. Ale považujem za dôležité povedať to, že aj ja budem v kampani sa usilovať o to, aby ľudia pochopili, že mi záleží na tom, aby či už problémy alebo úspechy, o ktorých sa síce rozhoduje v Bratislave, lebo tam sa koncentruje politika, chce byť úspechom pre každý jeden kút tejto krásnej krajiny a našej vlasti, vrátane Banskobystrického kraja, ale úplne všetkých miest zo Slovenska. Takže toto je druhý dôvod, prečo v Banskej Bystrici. No a na záver chcem povedať to, že si uvedomujem, v akom domácom kontexte politickom ohlasujem moju kandidatúru. Sme dnes mesiac, 30. septembra tohto roku budú parlamentné voľby. Chcem počiarknúť, že od tohto momentu nevstupujem ja do prezidentskej kampane, pretože v popredí je vrcholiaca kampaň parlamentných strán. Od tej sa ja budem držať bokom, lebo ešte raz od dnešného dňa je môjim cieľom zbierať podpisy. A to, čo som povedal na úvod, ako vidím v náznakoch víziu prezidentského kandidáta, o tom vás budem informovať oveľa podrobnejšie, keď bude jasné, komu dali občania Slovenskej republiky mandát v parlamentných voľbách. Takže ten čas na oveľa viac obsahu, na mnohé legitímne otázky, ktoré prídu na mňa, čo chcem ako kandidát urobiť, tak tento priestor pre mňa nastupuje po parlamentných voľbách. Určite ale v tomto období, ešte raz, kedy do parlamentnej kampane nevstupujem, budem pochopiteľne hovoriť ako občan Slovenskej republiky, ako je dôležité sa týchto volieb zúčastniť. No, chcel by som teda ešte raz na záver povedať, že jedinou mojou motiváciou, prečo je vstup do tejto súťaže o najvyšší post v tomto štáte, jedna jediná motivácia. Chcem pomôcť tejto krajine, mám na to chuť. Nie je mi jedno, akým spôsobom sa táto krajina vybrala v ostatnom období, už dlhšom období, počiarkujem, a o čo sa tu vlastne hrá. Proste toto nie je jedno mne a myslím si, to bol podstata môjho rozhodnutia, prečo do toho ísť, že ten moment, kedy môžeš vlastnej krajine pomôcť, ten je pre mňa práve teraz. Takže toľko na úvod. Odo mňa ešte raz vám ďakujem tu, ktorí ste prišli do Banskej Bystrice, zástupcom médií, ale rovnako vám, ktorí máte možnosť sledovať toto moje ohlásenie kandidatúry, za pozornosť, vopred za podporu. Cítim ju v mnohom, ale viem, že budem musieť ešte urobiť veľa preto, aby som získal podporu aj od ostatných občanov. Teraz ide o to, ako zozbierať 15 000 podpisov. Veľmi pekne vám ďakujem.
Nech sa páči otázky.